Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie bude neskorá statická väzba alebo neskoré statické viazanie. Spustím si Visual Studio Code, pripravím si server, otáznik PHP a vytvorím si dve triedy. Rodiča a potomka. Najskôr bude všetko fungovať tak, ako má. Takže meno tej triedy bude Topanka s opätkom. Bude tu verejná vlastnosť Topanka. Rovná sa Topanka s opätkom. A môžeme si tú topanku aj zobraziť. No a budem tu mať verejnú funkciu, verejnú metódu. Meno tej metódy bude ozvena. Ja naskôr to urobím inak. Vytvorím si funkciu návrat, pretože tá funkcia bude vracať hodnotu tej vlastnosti, ku ktorej sa dostaneme cez kľúčové slovo this topanka. Potom si vytvoríme triedu potomka, to bude topanka s vysokým opätkom, ktorá bude teda rozširovať triedu topanka s opätkom. No a tu si definujeme iba jednu vlastnosť, bude to opäť topanka, takže táto vlastnosť zatieni tú vlastnosť rodiča a táto trieda bude využívať túto metódu návrat. Takže tu dáme topanka s vysokým opätkom. No a vytvoríme si inštanciu. Takže topanka. A zavolám tú metódu návrat. A dám si ten návrat zobraziť. Ja som ešte nevytvoril tú inštanciu. To vytvorím za chvíľu. Takže vytvorím si inštanciu túto panku nenapíšem nikdy správne. Takže bude to nová inštancia triedy topanka s vysokým opätkom. No a malo by to fungovať. Môžem tam ešte potom pridať aj čiaru. Uložím to. Mám tu nejakú chybu. Chýba mi tu dolár, potom chýba dolár aj tu. Uložím, už by to malo byť v poriadku. Spustím si stránku a
funguje to tak, ako sme očakávali. Používame toho potomka a tá funkcia návrat nám vráti tú správnu topánku. Pridáme sem teraz ešte ďalšiu verejnú funkciu menom ozvena. Ten názov je narážka na echo. Pretože táto funkcia jediné, čo urobí, zobrazí výsledok volania metódy návrat. Teraz to zmeníme na ozvenu. No a môžeme toto presunúť sem dovnútra tej metódy ozvena. Súbor uložiť a pozrieme si, či to funguje. Obnovím stránku. Všetko funguje tak, ako predtým. Všetko je logické. Všetko je tak, ako má byť. No a teraz zmeníme všetko na statické. Budeme mať statické vlastnosti aj statické metódy. Urobím to všetko naraz. Kliknem sem. Potom to budem potrebovať a dám si to hneď za to public. Potom sa posuniem všade o jedno. Takže static. Dobre, je to všetko tak, ako má byť. A teraz, keďže máme statické metódy a statické vlastnosti, nepotrebujeme objekt, takže ideme meniť teraz this. Opäť to môžem urobiť naraz a zmením to na self. Self ukazuje na triedu, ktorej je tá metóda definovaná. Potrebujeme tu už iba v tomto prípade dolár. Teraz to môžeme zrušiť a zavolám na tejto topánke s vysokým opätkom tú statickú metódu návrat. Uložím to. No a aký očakávate teraz výsledok? Takže zavolám na topánke návrat. Tá funkcia návrat je tu, ale nechcem návrat. Ja si dám hneď ozvenu. Alebo môžeme si nás ukázať. Neukážeme si nič. Dáme ozvena. Uložiť. Obnoviť. A napriek tomu, že voláme tú statickú metódu pre triedu topánka s vysokým opätkom, sa nám zobrazila iba topánka s opätkom.
pretože ako už bolo povedané, self ukazuje na triedu, kde sa definícia nachádza. Takže keď zavoláme tú ozvenu na tejto triede, tak tá metóda sa nenachádza v tejto triede s vysokým opätkom, ale nachádza sa v triede iba s opätkom. No a tá trieda je táto, takže self ukazuje na túto triedu na obidvoch miestach. No a ako to urobiť, aby sme dostali pri statickom volaní túto topánku, keď to voláme na tejto triede? Urobíme to tak, že zmeníme toto kľúčové slovo self na static. Stačí to zmeniť na tomto mieste, pretože tu kľudne môže byť self, pretože metóda návrat je definovaná iba v tejto triede. Ale static nám zabezpečí, že sa nám zobrazí hodnota tejto premennej. Hodnota tej premennej, ktorá sa nachádza v tej triede, pomocou ktorej tú statickú metódu voláme. Takže uložím to. No a očakávam teraz po obnovení topánku s vysokým opätkom. Je to aj tak a na záver si tam ešte môžeme pridať aj tú druhú topánku, že či to funguje aj tak. Tak ešte raz topánka s opätkom a zavoláme metódu ozvena. Takže chceme mať topánku s vysokým opätkom a potom topánku s opätkom. A je to tak, ako sme si povedali. Toto bolo takzvané viazanie, statické viazanie, oneskorené statické viazanie, pretože v tomto okamihu nevieme, čo bude hodnotou toho statiku. Či to bude ukazovať na túto triedu, alebo či to bude ukazovať na túto triedu. Hodnota sa určí až pri samotnom volaní tej metódy. Takže nevieme to v okamihu definície triedy, ale až v okamihu, keď zavoláme príslušnú metódu. Majte sa.